Zhruba 10-kilometrový cestný úsek medzi Vranovom nad Topľou a obcou Parchovany prejde v najbližšom období komplexnou rekonštrukciou, ktorá by mala trvať 18 mesiacov. Cesta, ktorá je dlhé roky naozaj v zlom stave, by sa po rozsiahlej oprave mala zmeniť na modernú komunikáciu, súčasťou ktorej budú aj nové autobusové zastávky, obnovené dopravné značenie a taktiež osvetlenie priechodov pre chodcov. Na tento účel získala Slovenská správa ciest dotáciu vo výške 13,9 milióna eur z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Rekonštruovať sa teda bude cesta na Čemerňanskej ulici v Čemernom, nasleduje mestská časť Lomnica, obec Sačurov a Intervilán obce Parchovany. Táto stavba, respektíve obnova povrchov, bude spočívať v kompletnej rekonštrukcii tejto cesty. Je to cesta prvej triedy, ktorá je enormne zaťažená, hlavne ťah smerom z Maďarska na Poľsko a je to veľké zaťaženie. Tá cesta bola v dezolátnom stave, občania sa už dlho domáhali toho, aby bola opravená, preto aj my sme apelovali na správu ciest. Procesy trvali pomerne dlho, hlavne obstarávanie a príprava tejto rekonštrukcie. Chvála Bohu, toto už úspešne máme za sebou. Správa ciest odštartovala túto rekonštrukciu, sme im za to vďační. Rekonštrukcia by mala trvať 18 mesiacov a verím, že občania nášho kraja ocenia to, že takto exponovaný úsek cesty bude kvalitatívne oveľa v lepšom stave, ako bol doteraz. V rámci plánovanej obnovy sa má zrekonštruovať 5 mostných objektov a taktiež 3 križovatky s cestami 3. triedy. Vyriešiť sa má aj zlá únosnosť vozovky a iné technické nedostatky, ktoré vznikli vplyvom počasia, ako aj dopravnej záťaže tejto cestnej komunikácie. Prvé stavebné práce by mohli začať v priebehu mesiaca máj. Ukončenie celej rekonštrukcie je naplánované do konca novembra budúceho roka, na ktorom konkrétnom úseku sa začnú prvé rekonštrukčné práce, zatiaľ nie je známe. Podmienkou začatia stavebných prác je zabezpečenie všetkých povolení súvisiacich s obmedzeniami dopravy, odsúhlasenie projektov dočasného dopravného značenia a dotiahnutie povolení na dočasné obmedzenia dopravy a čiastočné uzávierky cesty 1/79 si vyžadujú určitý čas. Začiatok stavebných prác predpokladáme v priebehu mesiaca máj 2023. Povinnosťou zhotoviteľa stavby je predloženie harmonogramu prác do 28 dní od odovzdania staveniska. Uvedené dokumenty k dnešnému dňu neboli predložené, preto nevieme presne zadefinovať miesta zahájenia stavebných prác. Rozhodujúca je však realizácia mostných objektov, pri ktorých bude potrebné vybudovať dočasné obchádzkové trasy, takže práce na mostných objektoch sa budú určite realizovať v prvej fáze výstavby. Už v minulom období sme v spolupráci so správou ciest realizovali tejto cesty. Cesta nie je majetkom mesta, no napriek tomu nám veľmi záleží na tom, aby bola opravená, pretože prebieha cez naše mesto, cez mestskú časť Čemerné, cez mestskú časť Lomnica a určite občania v našej mestskej časti túto cestu využívajú intenzívne a budú radi, ak bude kvalitne urobená, ak budú môcť komfortne po tejto ceste chodiť.